Znie to naozaj neuveriteľne, ale týždeň sa opäť s týždňom snúbil a to znamená, že je sobota po 18. hodine a toto môžete sledovať samozrejme na internete kedykoľvek, ale ja som veľmi rád, že konečne som prišiel na túto sedačku aj môj moderátorský vzor. Nie, človek, ktorého si nesmierne vážim pre niekoľko vecí, je raz tak nezodpovedný ako ja, a to už je čo povedať, ale čo sa týka jeho moderátorských kvalít, sú absolútne nepopierateľné. A teraz na tomto gauči sedia podľa môjho názoru dvaja najlepší slovenskí moderátori. Ako prepáč, Mišo Hudák, Andrej Byčan a tak ďalej, sme podľa mňa top. Ja o tom nepochybujem. To sa mi veľmi páči. Ale ako, ak ti nevadí, že si tá dvojka, je to úplne Víš, ak sa mám porovnávať takto, tak som úplne easy. Marcel Forgač, samozrejme stabilná tvár fanrádia už strašne dlhé roky. Ty si ešte začínal v časoch, kedy bolo fanrádio ešte v Košiciach. Prečo? Bolo aj v Košiciach. Bolo normálne štúdio. No. Tam asi mesiac som tam robil, lebo ja som vysielal rannú show s Mišom Hudákom. V regionálnom rádiu. Takže to je 99 dokonca. A tak musím povedať, že vtedy to naše rádio, tam sa akože koncentroval celkom talent, hej. Okrem toho, že odtiaľ je aj Juniora Káva, aj odtiaľ Mišo Hudák, Luboš Sarnovský a ďalší. Martin Fenčák, ktorý je riaditeľom programovým iného z nepriateľeného rádia. X-menov? Vôbec X-meni nám neprekážajú nám. Nedobehnete nás. Teda my vás, sorry. Ale ja som vyšiel vtedy na tú Svetoplukovú ulicu po tom vysielaní a čakali ma tam dvaja ľudia, že ahoj, my sme z fanrádia, nechcel by si vysielať vo fanrádiu? Povedz, môže sa ti niečo lepšie stať ako moderátorovi? No jasne, že nie. Bo ja sa priznávam, ja som vždy chcel robiť akože vo veľkom rádiu, ale to bola taká širšia túžba, ale taká celkom konkrétna bola, ja som túžil potom robiť vo fanrádiu. Aj ty? Áno, aj keď napriek tomu ja som nikdy nebol nejaký, že fanrádiovský posluchač taký ten akože skalný, vedel som identifikovať všetko, ale fascinovalo ma to, že v tom rádiu je taká atmosféra, aká tu je podľa mňa doteraz. Je, neustále. A čo je pre mňa fascinujúce, že vždy ľudia zvonku sa snažili nejakým spôsobom získať informáciu, že vraj to už u vás nie je také, ako to bývalo. Stále je to také. Povedzte, stop. Tak zase mi to na maliček vyšlo. Okay. Inak je to pravda. Čím je to podľa teba také špecifické? Lebo toto samozrejme, že... Fan rádio, fan rádio. Áno. Je to o tom, že veci robíme inak. Trochu inak. Uh-huh. A myslím si, že nie je úplne hlúpo a nie úplne, úplne plocho. A že vždy to bolo o takej inakosti, ktorá nebola úplne primitívna. Uh-huh. Ak bola primitívna, tak celkom cieľene. Áno. To je obľúbená disciplína Mariana Čekovského. A to sa niekedy tak hráme. On len zakričí, primitivita. No primitivita, hej. Súhlasím s tým. Vždy tu bol nejaký náskok v niečom. A nebojím sa povedať, pričom si vážim všetkých svojich moderátorských kolegov zo všetkých rádií, že ak nejaký moderátor bol mimoriadne talentovaný, vždy túžil prísť sem, lebo cítil, že tu sa koncentruje tá zverina. Že tu ho to ešte môže vyšvihnúť. A aj sa to tak deje. Trošku vyššie, lebo len tak si uvedomte. Pozri, ty si ako lempla, kam si sa dostal. Presne, bol som kedysi rapavý a škaredý. A už som len škaredý. Môžeš ty prezrieť ľuďom, že ty máš trošku nad 40, ja mám trošku po 40. Ale ja sa za to nehanbím, ja som ročník 71, ja ako veci nezastavíš, no jasné. Sú koľko, 10 mladší? Počkaj, je to úplne v pohode, lebo povedz mi, Marcel, niečo o tvojom shoe game. Ty máš akože solidný shoe game teraz. Vieš čo shoe game? Nie. No počkaj, Marcel má dvoch veľmi sympatických mladých synov, počkaj. Aha. To znamená, že Marek aj Adam, váš tatino je v level lama. To je veľká vec, ne? Je to silné. No a oni asi sa pozerajú teraz. 15-ročný chalan. Nemôže zatiaľ. 15-ročný chalan si musí trošku ísť akože modu už. Nie? No jasné. Marek si musí trošku, vieš, už vychytať. On skôr skateovú modu, keďže on je skater. Dobre, ale máš akože Nike, ktoré sú podľa môjho názoru veľmi, veľmi solidné. Trošku ale to veľmi pekné práve, že dobrý shoe game. Pozri, ja vám... Ja mám, a takéto mám tiež inak. Pes v núdzi. Hej, to sú Air Force. Pes v núdzi nemám. No, to sú akože Air Force 1. Ja mám žena v núdzi. Je tam kosoštvo. Marco, ja ťa mám rád preto, lebo s tebou sa nasmejeme veľa. Robili sme spolu aj športovce roka. Pamätáš si na to dobre, nie? To bolo výborné. No. Musíte povedať, že to bola naozaj jedna z
z top 3 spoluprác v akomkoľvek programe, čo som tu kedy robil. Očakávaj. Bolo to šlapalo jak hodziny, starý. Očakávaj. To šlapalo jak hodziny. Album 2020. ako si ty na tom s hrami? Hej, ty si duchom extrémny. Ja som gamer, absolútny. A nielen čo sa týka ženských srdc, ale... Pán Chodoriky, ja mám rád hry. Ja napríklad, ja som... Najradšej mám NHL-ku celkom. Rád si zahrám aj FIFA. Počkaj, ale on sa pozná so všetkými chalanmi z NHL. S kým sa poznáš, že si fakt kamoš? Ako so slovenskými, so všetkými v podstate. Ako, nie som... Počkaj, ja tak idem akože tak. Nie som tak, úplne, vieš... ako s Andrejom Sekerom napríklad sa poznáme, ale nie sme okay. úplne kamaráti. No dobré, ale akože Hosa by ti pokrstil deti. Marianovi Hosovi idem písať knihu. Lebo Marian Hosa totiž nevie písať. No super. Takže... Vyzerá to tak, že sa s Marianom dohodneme, že lebo on už teraz má taký pocit, Majo, že by potreboval odventilovať všetky tie veci, ktoré prežil. A nie je toho málo. Uh-huh. A chcel, aby to bolo... Už prezrazam veľa, ale chce, aby to bolo trochu iné, dobre, ako kniha, ktorú niekto napíše tak, že vyberie štatistiky a malý Marianko začínal. Bude sa to rodiť ako pri naozaj, a to on ešte netuší, také ešte nezažil večierky. Naozaj, áno, ho trošku otvorili, aby tam išli aj tie emócie, aby išli príbehy, ktoré ľudí naozaj zaujímu, aby to nebola nejaká kniha štatistik nepoužiteľná, ktorú si niekto nekúpi. Takže si trošku gamer, NHL-ku som ti nepripravil, lebo nemám NHL-ku, priznám sa. Nevadí. Siahol som trošku do tzv. Archívov, už sme to párkrát hrali, ale je to podľa mňa solidná vec. Injustice. Injustice 2. Tak, takže obľúbený... Už o chvíľu, v leveli lama. Aha. To je moja chobotnica. To je tvoja. Chápeš, Albert, ho navidli. Dobre, som ti tam ale nabehol. Máš pichni ho, vyláma. Dobre, konečne nejaký dobrý move. Chalanom dovolíš hrať takéto hry? Vieš čo? Dovolím. Au. Dovolím, lebo oni športujú aj normálne. Uh-huh. Takže, a hlavne teraz na jeseň a v zime. Na jeseň a v zime im dovolím hrať. Ale oni hrávajú, nehrávajú, takéto hry napríklad vôbec nehrávajú. Uh-huh. Nie, hrajú len a výlučne FIFA. Dvaja sú úplne šialení v tom. Ako sa učia? Tak a nadpriemerne, Adam a Marek, tak primerane, veľmi mi to pripomína mňa. To znamená, že ja som bol žiak, ktorý mal tragické známky z niektorých predmetov. Fakt, čo ti nešlo? Matika, fyzika, chémia. To ti nešlo? Nie, ale napríklad akože robil som sočku z iných vecí, uh-huh. chodil som na olympiády uh-huh. a mal som vždy jednotku z ostatných predmetov od dejepisu cez Anglinu, Slovenčinu. Matika ti nešla, ale love vieš rátať zase. No jasné, ale už potrebujem manažera. No, to je ono. Ty si bol hyperaktívne dieťa? Ja čo, ja viem, ja som bol normálne dieťa. Lebo v časoch, keď my sme vyrastali, neexistovala hyperaktivita. Nie, nie, nie. To nebolo. Bol väčší debil alebo menší. No, áno, presne, akože ja viem, že ja som bol ten väčší debil, že som bol hyperaktivný, ale nikdy za mnou neprišli, že vy ste hyperaktívni, potrebujete asi nejaké lieky. Mal si aj dvojku skovania? Niekoľkokrát. Fakt? Aj vieš povedať nejakom... Chlapci, to nie je pravda. Haló? Nie je to pravda. Máš aj čin, za ktorý si to získal? No jasné. A je to publikovateľné? Ja som mal napríklad, ja som mal riaditeľské pokarhanie v druhom ročníku na základnej škole. Predstav si, že teraz mám 174 cm, v druhom ročníku na základke som mal 38 cm. Za čo? 39. 39? To si bol, počkej, jak Majgo. No, to nehovoríš. Za to, že som šikanoval spolužiaka. Akože to nie je vôbec sranda teraz, šikana je brutálna vec, ale to bolo len také, že bol jeden spolužiak v rámci triedy, ktorý bol trošku väčší, trošku silnejší a s chalanmi my, čo sme mali 38 cm. Ste ho obiehali jak družice. No presne, vieš, tak sme ho obiehali zle. Viem presne, no tak ako bolo to neobvyklé, ako chalan z obezitou v našom veku býval tak maximálne jeden na triedu. Dnes je to troška, a ty si robil niečo, nejakú väčšiu neplechu? Relatívne, hej, ako bolo tam nejaké blicovanie na strednej škole a podobné veci. Ty si robil v rádiu, potom si na chvíľku odišiel a potom si sa späť vrátil. Aký to bol pocit, keď si sa späť vrátil? Fantasticky. Že toto je to, čo... Áno, vieš, to je taký ten pocit, že vrátiš sa domov. Mňa sa strašne často ľudia pýtajú, že a čo budeš robiť tak akože po 50-ke, po 60-ke, budeš moderátorom stať? Podľa mňa to sa dá robiť do nekonečna, nie? Dá sa to robiť na veky, nie? Toto naša profesia. Ja dúfam, že áno. A ja teraz čo robím taký program v telke, sa volá Veľký balík. Aha. A v talianskej verzii to robí chlapík, ktorý má 60 rokov. Uh-huh.
Čau! Si ma odviezol niekam. Sme išli na tretie poschodie. Ahoj! Ale jak som ťa za hlavu držal, vieš, to je to. Máš nejaký moderátorský sen, že chcel by som moderovať? Nemám žiaden. To je nemám žiaden moderátorský sen. A máš moderátorský vzor? Alebo v detstve si mal tak... Ty si to chcel robiť vždy toto? Chcel som to robiť. Ja som tušil, že niečo také budem robiť. Že budeš konferenciér. Možno ani nevieš. Ja som... Od detstva to boli recitačné súťaže. To bolo divadlo, to bol folklórny súbor. Mm-hmm. Potom som robil v novinách ako Eleo. Vždy som vedel, že tak ako kde si na tej hrane tej verejnosti, že kde je verejnosť a tu okay. Sme kvázi ako keby my, že som vedel, že sa tam chcem hýbať. Mm-hmm. Tušil som to. Že, ale nie, že tušil, to bol svet, ktorý ma jednoducho lákal. Uh-huh. A keď som začal robiť v rádiu, tak som vedel, strašne som túžil robiť vo fan rádiu. Strašne. Ja som tiež túžil robiť v rádiu, ako nemal som to úplne špecifikované, ale strašne sa mi ten rádiový priestor páčil, lebo ja teraz nechcem nejak posudzovať akože to, ako my vyzeráme, ale myslím si, že vyzeráme čoraz lepšie a lepšie. To je pravda, to my, je úplne my sme, jasné, ale, dozreli ale... sme z úplných škaredých, ty človek, špatný si bol, jak cesta do roboty, ja tiež, ja ešte furt som. Ja som vedel, že ty sa do mňa navezieš, tak dále. Nie, ale ja som škaredý, jak Vilatý Poldecák zase. Nie si podľa mňa. Podľa mňa sme boli škareči, neboli sme podľa mňa ideálne. Ja som predkus obrovský, vieš všetko. Vytriezvali sme do toho, že sme, ako myslím si, že solidne vyzerajúci. Muž v moderátorskej pozícii má podľa mňa takú túžbu možno robiť... Na ulici nikto nečaká, vieš? To sa mi páči, hej. Že robiť, čo ja viem, že Jay Leno, alebo takúto nejakú, alebo ja neviem, Jimmy Kimmel, takéto niečo by ťa lákalo? Nie, ja si myslím, že ani nie je požiadavka na Slovensku robiť niečo také talk show, vieš. Akože nočná talk show, také late night v Amerike, to je... Nie, toto by ma bavilo. A viem si predstaviť, že by som to napríklad robil aj s ľuďmi, ako si ty, hej, lebo... Ja si myslím, že toto je budúcnosť. Ak nejaká talk show, tak talk show, ktorú by mohli robiť dvaja ľudia a kolektív. A naozaj, okay. aby to bolo vymyslené, pripravené. OK. vieš, jak to tu Merčiak hral? Nie. Počkaj, poštíš sa. Ja si ho pamätám s vlasmi. Ale tak to sa písal, ešte to Mária Terezia korunovala. Počkaj ma. Sedel tu, hrali sme FIFU. Celý druhý polčas zrazu sa tak akože zlepšil, že prvý polčas bolo tak, že obidvaja sme to nevedeli hrať, takže sme tak akože degešili sa každý na svojej strane. A čo ste hrali? FIFU. A druhý polčas zrazu on začal tak akože nahrávočka, Barcelona. Dva góly mi dal. A asi 5 minút pred koncom hovorím, že Marcel, že prečo si to nehral prvý polčas? On že nie, tak mi to nejak začalo ísť. Hovorím, prosím ťa, polož to a nehyb s tým vôbec. Položil a to hral počítač. druhý polčas. To je výborné. A on sa akože tešil, to je výborné. Jak výborne mal ide. Konečne som vyhral. A ty sa trošku si sa zlepšil. Flash. Saved every one of us. The Queen však. Áno. Ty akú hudbu počúvaš? Ja? To je ako keby som sa teba opýtal, vieš. Že akú hudbu počúvaš. No dobré, ale v aute keď ideš, tak čo si dáš? Vieš čo, mám taký výber, akože mám rôzne chuťa, ale zase si ma odviedol. Akému futbalovému klubu fandíš? No, tak teraz polovicu fanúšikov levelu lama naštvem, lebo ja som Katalánec. Jednoducho Barcelona je mesto, ktoré ja milujem, mám tam kamarátov, ktorí tam žijú. Mojich spolužiakov z gymnázia, ktorí tam žijú od roku 2000 a tá FC Barcelona, bol som na zápasoch, bol som na tom štadióne niekoľkokrát. Mám ich rád, skrátka. Mm-hmm. FC Barcelona je môj klub. Adriana má dobrú otázku. Komu mám dať hlas v ankete o to, keď Junior a Marcel sú tam každý za seba a mám ich rovnako rada? Nebuď trúbka, mne. To je dilema. Už nie je. Sme to úplne... Prečo ty nemáš umeleckú prezývku? Ja som Saifa, ty si Marcel. Junior je Milan. Prečo ty nemáš? Tak Saifa je v pohode, ale Junior po 40-ke... Nemám, ale bolo nás viac takých ľudí, ktorí nemali prezývky. Ja neviem, Miňo... Hej, ale... Vieš... Hej, lebo Marcel je také výraznejšie meno, ja som Matej a podľa mňa... Ale hobby, to nie. To je otázka nejakých okolností. Asi, hej. Si vezmi, že Šarkán by bol Peter Novák dodnes, keby mu nebol niekto, do koho vrazil vo dverách, keď išli na obed ľudia z fanrádia, vrazil vo dverách, ty lietaš tu ako taký Šarkán. Aha.
A Šarkan, už sa to tak nejak, vieš, sa to tak ujalo. Asi je to situácia. Kežmarčan alebo Popradčan? Ja som Popradčan, ale, no. som narodený v Kežmarku. Aha, to som nevedel inak. Ja som narodený v Kežmarku. A čo ti bolo? Presne, v nemocnici som sa narodil, neblázne, čo ti bolo? Venuješ sa nejakému športu? To je normálne reálna otázka. Marek sa pýta, týmto zakončíme. Lebo viem, že si fanúšik športu, o futbale, o hokeji sme sa bavili, ale ty sa venuješ aj... Lezeniu najviac no. asi. No. Hlavne no. v lete, v zime viac lyžujem, ale... Napíšte tomuto chalanovi, zoberie vás dotatier. Mňa si ešte nezobral, ale nedohodli sme sa. Ponúkal si mi množstvo termínov, že by sme išli vybehnúť. Máš telefon? Ja neviem, čo chceš vidieť video a jak ho ukážeme. Ja mám vždy nohu, hej, na tomto. Aha. To ti presne poviem, že... Či kokos... Videl si niekedy českého turistu tam v nejaké rokline? No jasné. Tak ale tam s tými českými turistami to je tak, že... Samozrejme to sa tak hádžiť potom do jedného vreca celé, ale... Ono vždy existuje niekto... No? Tam je taká veta, že vždy to Jirka dal v sandálech. A on ten Jirka existuje. Lebo on to naozaj dal v sandále. Áno, veď mne to je jasné, hej, o tom skončí nejaký taký mýtus. Pán Boh akurát, on dával žolíka s Ježiškom, vieš. Nepozeral chvíľu. A že Jirka, dobre, už ide dole. Okay. Je taký film dokonca, ktorý natočili Česi, okay. Turisti, ktorí sa sami vybrali na Gerlach. A akože celý ten film je o tom odhalení toho, že Ako neprimerane sa správali a že mali strašné šťastie, prenocovali na Gerlachu, lebo samozrejme nestihli nič, netrafili trasu úplne. A to mali šťastie, že sa tam nedostali do previsov. A ráno pochopili a celé to posolstvo toho filmu, ktorý inak zabudovala aj na filmových festiváloch, uh-huh. horských filmov, je, že my sme idioti. Bože, ako to mohlo dopadnúť úplne zle, hej? Takže... Prosím ťa, Marcel, podpíš sa mi tu, pretože tiež aj v rámci tejto lamy môžete získať dobrolohu takúto poukážku. Potom samozrejme spravíme jedno video, kde budeme žrebovať spomedzi všetkých, prosím ťa. Tak sa normálne svojim občianským menom, takže Aneška Přemyslovna sa môžeš Juha Kankunen. Juha Kankunen. Marcel, ďakujem ti veľmi pekne, že si... Mám nejaké nové dobré kazety, Rokodobia práve. A... Čiho psandy v Tyrolich. To som ešte nevidel. No, tak... Kámo, nevieš, čo je život. Ježiš, tak na toto sa teším. Samozrejme, pekne pokomentujte, aby ste získali túto poukážku. Napíšte, odkažte Marcelovi, určite si to prečíta. Pozdrav rodinku doma. Pozdrav všetko. Ja pozdravujem obi dvoch tvojich divákov. A to sú tvoji synovia. Čau, Adam, čau. Čau, ahojte. Čaute, všetko dobre. Ahojte, ďakujem pekne za pozvanie. Nemáš vôbec za čo, aj na budúce. Čaute. Ak sa ti toto video páčilo, o čom absolútne nepochybujem, tak zaklikni odber tu a samozrejme pozri si aj tieto dve videá. A objednaj si aj túto mikinu v popise k videu.